Ja tu mám prvého úspešného Alexa Daňka. Chcela by som ho privítať. Ahoj, Alex. Ahoj. Ja by som chcela vedieť, aby si nám predstavil svoj projekt. A prvá moja otázka je, o čom bol tvoj projekt? No, môj projekt bol o Gaelic Games, čiže to je taký írsky šport. Najprv som bol na gauči, som tak pozeral telku a mama mi povedala, že ideme do Írska. Lebo ma teta prihlasila na jeden turnaj alebo taký tréning. A to bolo o Gaelic športe. Bol tam Gaelic futbol a hurling. Hurling, čo som prezentoval. Som sa to viac naučil z toho a preto som to chcel prezentovať. My na Slovensku nemáme takéto niečo. Nie, nemyslím si. A ten hurling, ktorý si prezentoval, to hrajú žiaci od akého veku? Môžu tam byť od 10 do 15 rokov alebo do 14 rokov. To je limit. A potom sú tam aj mladšie kategórie. A čo je na tom také iné, než na klasickom futbale? No Gaelic futbol bolo ako hádzaná a futbal spojený. A potom na hurling, mladšie kategórie sa tam učili, ako to hrať. Staršie kategórie tam ako hrali. Ja som bol tá staršia kategória, mňa tam ešte niečo učili, keď som bol nováčik. A ten projekt bol v angličtine. Ty máš peknú angličtinu, kde si nabral taký pekný Ja som sa originálne narodil v Anglicku, ale prišiel som na Slovensko, a potom som tu prišiel a som si ešte viac dokonal angličtinu. Tu máš aj anglických kamarátov, anglicky hovoriacich asi, nie? Keďže tu máme žiakov z rôznych krajín. No a ešte ma zaujíma, čo bolo na tom projekte také, že najťažšie. Najťažšie bolo asi tie týmy rozprávať, lebo ja ako nepoznám veľmi tie týmy, ale pozerám hurling doma. A kde sa to dá pozerať? Není to na Slovenskom, ja pozerám cez YouTube. Chceš sa mu venovať do budúcna? Alebo Áno. zmenilo sa niečo tou prezentáciou, že si sa tam musel postaviť dopredu a pred spolužiakmi prezentovať? Posunulo to niekde tvoje sebavedomie? Alebo skús porovnať, že aký si mal pocit, keď si tam prvýkrát stal a teraz, keď to porovnáš, že či pôjdeš aj na druhý ročník tej exhibition? Pôjdem aj na druhý ročník, ale trochu to bolo viac napínavejšie, keď som išiel pred celou školou. Ale nebolo to až také zle. Ale určite sa zmenil tvoj pohľad na to, čo dokážeš. Koho projekt ťa zaujal? Môjho kamaráta Jakuba, lebo on má taký normálny život a veľmi rád kreslí. Máš už nejaký nápad, s čím by si chcel prísť budúci rok? Ale neprezrádzaj nám, len povedz áno alebo nie. Áno, prídem na budúci rok. Kto ťa inšpiruje? Môj inšpirátor bola moja teta z Írska. Je veľmi milá a každýkrát, čo idem do Írska, alebo ona príde na Slovensko, tak mi niečo donesie a ja som veľmi za to vďačný. Krásne si to povedal. Ďakujem ti veľmi pekne, Alex. Prajem ti veľa úspechov v škole a tešíme sa na ďalší ročník Share and Inspire.